Krásny večer, priatelia. Vítajte pri sledovaní relácie Typozinfo. Tentokrát vás zdravíme z tlačovej konferencie nadácie Slovenského olympijského výboru. A ako viete, Typos, národná lotériová spoločnosť, je hrdým partnerom Slovenského olympijského výboru. A preto sme na tejto akcii s charitatívnym záberom nesmeli s našou kamerou chýbať. Minulý štvrtok sa na nás usmievali šťastné detské tváre so symbolickým šekom v rukách. Druhý ročník projektu Ukáž sa spoznal svojich víťazov. Nadácia Slovenského olympijského výboru v rámci projektu Ukáž sa, ktorý je zameraný na podporu mladých športových talentov, rozdala sumu vo výške 30 000 eur. Asi tá najťažšia úloha, ktorú sme mali v rámci nadácie Slovenského olympijského výboru, bolo vybrať finálovú 12-ku a naozaj sme si pozreli poctivo všetky žiadosti a vybrať 12 najlepších, najkrajších príbehov aj s tým sociálnym aspektom bolo neuveriteľne ťažké. Do programu sa mohli zapojiť deti vo veku od 12 do 18 rokov. Nádejné športové talenty posielali motivačné videá. Kto zo športovcov si ukrojí akú veľkú finančnú podporu, rozhodla verejnosť v internetovom hlasovaní. A aj vďaka spoločnosti Typos mohli finančné prostriedky poputovať k tým najlepším. My vnímame veľmi pozorne a veľmi s veľkou vďakou a pokorou podporu, ktorú dostávame od Typosu. Tu nám treba len poďakovať. Medzi prijatými žiadosťami bolo veľa vynikajúcich mladých športovcov, ktorí si zaslúžia pozornosť. A preto sa nadácia Slovenského olympijského výboru rozhodla otvoriť aj druhé kolo grantového projektu, do ktorého posunula ďalších 16 detí. V princípe každá žiadosť, ktorá k nám prišla, neostane zabudnutá, založená, ale chceme s týmito mladými športovcami pracovať naďalej, chceme ich snažiť sa dostať k sponzorom, k partnerom, k firmám, možno aj malý príspevok, keď sa zhromaždí viacero ľudí, pomôže týmto športovcom v športovej kariére a to je naša úloha a tomu sa budeme najviac tešiť. Tešili sa aj mladé talenty? Úplne úžasné, ja som ani nečakala, že sa sem dostanem. To bol úplný šok pre mňa. Na čo použiješ tieto peniažky? Chcem ísť do zahraničia, aby som sa mohla zlepšovať a posúvať svoje kvality vyššie a vyššie. Ja som počula, že ty už máš za sebou naozaj veľmi veľké úspechy. Áno, som už vlastne dvojnásobná majsterka Európy. Fíha, ale to musí byť náročné. Tak určite je to náročné, príprava, sústredenia, turnaje, všetko. Je to veľmi prospešné, hlavne pre nás mladých, tým pádom, že ten šport nie je podporovaný veľmi na Slovensku, tak takéto nadácie veľmi pomôžu každému jednému. Nádejné slovenské talenty prišla podporiť aj naša mladá atletická hviezda Jan Volko, ktorý je už teraz vzorom pre mnohé deti. Ja si to veľmi vážim a je to pre mňa veľká čest, že môžem na takýchto akciách vystupovať a jednak, že tým deťom ukázať, že to ide, že aj šport je tá cesta. Rovnako ako naši športovci aj vyhráte preto, aby ste vyhrali. A ak chcete hrať o okamžitú výhru až do 100 000 eur, stačí mať pri sebe mobilný telefón a poslať SMS žreb, či kliknúť na portál www.dnišťastia.sk a nemusíte nikde chodiť. Šťastie príde rovno k vám. Mobilný telefón používame dennodenne, no môže sa stať veľmi veľkým pomocníkom ešte v jednej veci. Prostredníctvom tohto maličkého zariadenia sa môžete stať rozprávkovo bohatým človekom. A to prostredníctvom SMS žrebu. Kúpa SMS žrebu už ani jednoduchšia nemôže byť. Stačí poslať SMS s textom STASTIE na číslo 3333. Zároveň s novým SMS žrebom pripravila spoločnosť Typos aj nový internetový portál www.dnišťastia.sk, kde nájdete pod jednou strechou všetky hry a lotérie spoločnosti Typos, dostupné cez SMS. Číselné lotérie, SMS žreb, ako aj kurzové stávky. Všetko prehľadné a prispôsobené každému mobilu, tabletu či počítaču. Vyskúšajte si to aj vy. Kúpte si SMS žreb alebo sa zapojte do číselných či kurzových hier na portáli Dni šťastia a radujte sa s okamžitými atraktívnymi výhrami. Ako vidíte, technický vývoj ide stále vpred a spoločnosť Typos prináša svojim hráčom všetky možnosti, ktoré nové technológie ponúkajú. Preto neváhajte a využite možnosť SMS žrebu a možno práve vy budete naším novým šťastným výhercom. Prajem vám pekný zvyšok večera.